Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu stránky Genedu. Dnešná téma je pochopenie základných častí počítača. Toto video je mini kurzu Poznaj svoj počítač a dnes ťa naučím, z čoho, z akých častí sa skladá základný počítač. Základná doska je vlastne miesto, kde sú osadené vlastne všetky komponenty, ktoré prepája vlastne všetky komponenty. Procesor, pamäť, ako pevné disky, grafickú kartu, pamäte, proste celý počítač. Bez základnej dosky nemôže fungovať počítač, pretože do základnej dosky osádzaš všetky komponenty. Od procesora až po grafickú kartu. Tento biely konektor slúži na zapojenie napájacieho kábla zo zdroja. Tu vlastne vidíš procesor, nejaký kladič, sloty na RAM pamäte a tak ďalej. Ďalšou dôležitou časťou počítača je komponent pevný disk. Na čo slúži pevný disk? Na pevný disk sa ukladajú všetky dôležité dáta počítača. Je tam vlastne operačný systém, programy, ktoré najčastejšie používaš, prípadne nejaké súbory, ktoré používaš a podobne. Bez pevného disku vlastne ani nevieš plnohodnotne používať počítač, pretože z neho beží operačný systém. Potom ešte existujú SSD disky. Na obrázku vidíš magnetický disk, ktorý je vlastne už zastaralý, je pomalý a je náchylný na nárazy. A potom existujú SSD disky, ktoré sú vlastne flash pamäte. Tieto disky sú odolné voči nárazu, sú oveľa rýchlejšie, ale zase, pokiaľ sa poškodia, ťažšie sa z nich obnovujú dáta. Procesor, CPU je vlastne mozog počítača. Tento komponent vlastne robí všetky výpočty v počítači. Bez neho nemôže pracovať počítač. Grafická karta slúži na zobrazovanie obrazu, spracovanie grafických dát. Pokiaľ máš lepší počítač, grafická karta je nutná, pretože výrazne urýchľuje spracovanie obrázkov, videí, v podstate grafiky. Všade, kde je nutné spracovať rýchlo nejaké dáta paralelne, je veľmi dobrá grafická karta. PC zdroj slúži na napájanie celého počítača, bez neho nebude fungovať počítač. Toto je vlastne výhoda vlastne modulárneho alebo polomodulárneho zdroja je v tom, že nemusíš mať bedník kopec káblov, ako vidíš tu, sú konektory, kde môžeš odpojiť časti zdroja, ktoré nepotrebuješ. Napríklad potrebuješ len jeden kábel na napájenie diskov, zapojíš si len jeden kábel na napájenie diskov a nezarazia ti to v počítači, nemáš tam veľa káblov zbytočných. Operačná pamäť. Na čo slúži operačná pamäť? Operačná pamäť dočasne uchováva dáta operačného systému, má rýchly prístup, čiže keď otvoríš nejaký program, do tejto operačnej pamäte sa načítajú dočasné dáta, ktoré sa následne zapíšu na pevný disk. Snažím sa to tak laicky, jednoducho vysvetľovať. Dúfam, že je to zrozumiteľné. Pokiaľ máš nejakú dosku, ktorá podporuje pamäte DDR4, musíš tam dať pamäte DDR4. Pokiaľ máš dosku, ktorá podporuje napríklad pamäte DDR5, potrebuješ tam dať pamäte DDR5. Nie je to medzi sebou kompatibilné. Ďakujem ti za pozornosť. Ak máš nejaké otázky, pýtaj sa dole v komentároch. Ak nie je niečo jasné, dovysvetlím. Pekný deň. Ak sa ti video páčilo, prihlás sa na odber kanála Genedu,